Ahojte, ja som Vlado Kurek, kreatívny riaditeľ z Triadu z týmu Madman a musím povedať, že za tých skoro 15 rokov, čo som v reklame, som zažil veľa stáží a brigád a podobných vecí. Sám som začínal v podstate stážou a mám pocit, že väčšinou to nie je to práve. Že keď prídete na stáž do reklamnej agentúry, hlavne do väčšej, tak si vás tam vlastne ani nikto nevšimne, sedíte niekde v kúte, nikto nevie, čo viete urobiť, boja sa vám dať prácu, pretože nevedia, či to dokážete. Tým pádom robíte len takého poslička, kopírujete veci, chodíte na poštu a občas vás niekam zavolajú, ale vlastne odídete z tej stáže bez toho, aby ste sa vôbec tej reklamy dotkli. Myslím si, že práve preto vznikla 10-dňová v Triade, čo je podľa mňa najlepšia vec, aká sa môže stať mladému človeku, ktorý chce ísť do reklamy, pretože na rozdiel od toho všetkého, čo som pred chvíľou popísal, v tej 10-dňovej skupina mladých ľudí naozaj robí reklamu. Naozaj dostanú brief, riešia ho, robia prezentáciu, idú za reálnym klientom, prezentujú mu to, ak sa mu to páči, super, ak nie, tak sa to snažia prepracovať a znova to priniesť tomu klientovi. Navyše majú samozrejme k dispozícii garantov od nás Triadu super ľudí, ktorí už toho naozaj veľa dokázali a vedia im poradiť, ako robiť brainstorming, ako vyťahnuť tie najlepšie nápady. Proste sa im nejakým spôsobom venujú, ale stále, a to je to dôležité, je to na tých ľuďoch a oni naozaj tú reklamu robia. To znamená, zatiaľ čo niekde inde sedia a robia postičkou, v 10-dňovej agentúre majú naozaj tú reklamu v rukách a za tých 10 dní sa častokrát naučia o mnoho viac ako niekde inde aj za rok. Takže ak rozmýšľate nad tým, že by ste skúsili reklamu, tak 10-dňová je to najlepšie, čo vás môže stretnúť.